Keď ťa ťahajú cez blato, za chrbtom je to hnus. Keď sa tvoje meno šíri tam, kde si nič nepovedal. Keď sa tvoje slova krútia v ústach ľudí, čo ťa nepoznajú, ale majú potrebu ťa zničiť. Bez dôkazov, bez odvahy postaviť sa ty čelom. Len ticho, zakulisné cez správy, ako šváby, čo vyliezajú len po tme. A ty to vieš, cítiš to. Niečo sa deje, zrazu hlad, zrazu pohľady, zrazu mlčanie tam, kde predtým bolo vitaj. A otázka znie, čo s tým? Prvá vec, nevysvetľuj sa každému. Ten, kto chce veriť klebetám, už sa rozhodol. Ten, kto ťa pozná, sa opýta priamo. Zvyšok nech znie vo vlastnej hre. Druhá vec, nedovoľ, aby ťa špina dotiahla k sebe. Odpovedať ohňom na oheň nie je vždy sila. Niekedy je to ďalšie spaľovanie samého seba. Zachovaj chrbát rovný, hlas čistý, hrdosť tichú. A tretia, nenechaj sa zlomiť, lebo práve to je ich cieľ. Zlomiť ti povesť, zničiť postoj, pošpiniť meno. Ale keď ostaneš pevný, ich lož sa zrazí o tvoju pravdu. A čas vždy odhalí, kto je kto.